OK, vítajte pri treťom videu. Akurát ideme s bratrancom do Laser Game, trošku si zahrať, zastrieľať. Vy nemáte s nami. Natočíme vám také zábery odtiaľ. Každý bude mať kameru, takže uvidíte first person mode. A potom dáme samozrejme fitko, tam nás čakajú ramena a nohy, takže verím, že si video užite. Čau! Dobre, takže my už ideme. Momentálne smer X Arena. Kto vyhrá, chlapci, dneska? Ja, čo si? Kameraman vždy vin. Za kamerou máme vlastne nováčika, alias bratranec Filipov. Už vedia. Takže môžete sa tešiť. Dneska čo, chlapci, nohy ramena? Dneska nohy ramena. Nesúhlasím s tým. Nesúhlasím. A však tam také jemné dáme nohy, kámo. Také, že drepy a predkopy, alebo čo. Taký, že bench. No, Že by cíti ramena. typické. Ale tak by som dal možno kámo predkopil, ale do piči dal by som radšej cecky. Kam cecky som mal včera, chlapci, ani raj. Ja cecky ja som kámo pravil mínu, že som mal toľko práce. Boha, nemal som ich včera von. Nemal som čo. Dobre, vidíme sa tam, sa tu môžeš zrušiť. Jo, to je. Poďte diváci, ideme. Poďte sa na to pozrieť. To si stál na video, či ja? Ja tu poviem rozbežke tak kámo, mám položku. John Cena teraz sleduj. Dobre, teraz počkaj. Daj si štát. Poď sem. A to čo to číslo? Neudri mňa. Zabijem. Poď tak málo. Koľko je skóre maximálne? 418 kámo, nie? Počkaj, dobre, kam, počkaj, 800. Piči! Počkaj. Piči! Chlapci. 939 a počkaj, koľko je max? Počkaj, to ťa pokala, nie? Ešte jeden podľa mňa pokut, či nie? Skúdaj ešte raz štát. To je max kámo skóre. Max skóre som nebol. Hej. Jasne kámo. 418 ale deti tu strieľali. Hej, najprv tak. Tak, to je najlepšie. Tak, že si na smeru, vieš? Netrafil som to. Netrafil som to dobre vôbec, kámo. To som cítil, že som to netrafil vôbec. To som trafil tak, kámo, takým bokom na nosný skúšanie. Á, dobre. Chceš ešte jeden? Máme ešte? No, chceš ešte Daj, jeden? potom dám. Sem, hej, takto. No. Pocity? Pocity? Nie, že dáš 10. A tvoja? 12. Dobrá, kamo, dobrá petelica. To bol taký dierek. Dobre, natoč mi teraz je. No. Kamo, toto bylo piču, vidíte jedno kam. Ktoré toto? Áno, a skús to dobre. Ešte počkaj, ešte trošku posunú do hore. Nie, kúpaš pokusov. No. Ešte. No, skús. To musíš držať, kamo, to musíš držať. To už asi si došiel, kamo. Ja, ty koľko, ja som koľko. Brácho. Počkaj, len Ale čo vyťahneš, povedz. No poď kamo, lebo ty máš nejakých 20 sekúnd, alebo niečo také. Hej, no počkám, niečo zoberá. A musíš to držať. Tohto, pokutá. To nezobere. A musíš to držať hlavne. No, drž. No poď. Poď. Máš 11 sekúnd máš. Počkaj. Čo ti jebe, kámo, tak to zvolá? Počkaj, ešte ťa... Poďme. Ja už nechcem, kámo. Ani je. OK, akurát už hráme. Je mi všetkých pozabíjať. No vypadni. Ty kokot!
Dobre, rozdielte sa a nehráme už mobilný, vidíte? Vidíte mobilný už, ale... Koľko? No už tež. Bež. Chlapci, kto vyhral? Povedzte mi vy. Kto vyhral? OK, akurát sme skončili všetky arkády, ktoré sa dali zahrať v X-arene. Ideme si dať nejaké chalko, potom pojeme na chvíľku domkov a dáme fitko. Takže sa vidíme. See ya. A to sa vyplatí. Trieť poriadne. Treba vytrieť. Trošku Tetris. To je kokot. Tu zastal ten? Naboraj ho. To miałem, keď ma niekto takto za one, takzvané. Čo je spraviť? Kokot, tak do piči. Kopol si do neho? Tak by mohol stať do piči blaťak tam. Do piči to nemusel čakať. Ozýval si mi niečo? Nie, ešte buď kamo, ale som kopol. On mi to zastane, vieš, akože vždy mi to dá takú automatickú brzdu, keby sa to malo dotknúť. No dobre diváci, takže ideme do piči, do fitka konečne. Ramena, nohy, chlapci, ak sa tešíte, povedzte mi. No ramena sa teším, nohy sa neteším. Logicky. Daj taký drepy, alebo dáme leg press, čo z toho kámo? Ani jedno. Tak ale čo už radšej? Musíte si vybrať kamo. Drepika, no. Drepy, tak dobre, drepy, dobre. Dneska budú masívne drepy. OK, čiže začíname drepmi. Teraz som 100 kg naložený, dáme toho 2 série asi s touto váhou a ideme na treť kopy a zákopy. Dobre, takže ideme ramena, 2 série, rozliehania. Dobre, tretí cvik. Ešte druhý cvik na ramena asi do piči, už som nagorený z toho. A tak sa chci.
chlapci máme po fitku, takže verím, že cítite viacej ramena ako nohy, lebo tak to má byť dneska. A to tak. ideme dať ešte niečo z mesta a vidíme sa pak. What's up? Celci kam ideme? Do mesta. A nejdeme sa. Do mesta ideme, do mesta. Smer kasíno. Dáme také chalko. Tak dáme nedelku. Pocity zo zvolená? Ako na krývaniu. Klasika. Červená za 10. A týmto končíme videjko, nie? Kedy to je? Čierna, kámo. Za 9 sekúnd. A za koľko si dal? Na pečku mám pastiči. Kam môj to červená a dlží mi potom desku. To je dosť koľko. Dobre, poď, to môžeš dať do toho videa. Tam ma nevidno, vieš, to poď. No už to tam daj. Teraz ale nenadávajte. Poďme, chlapci, poďme. Červená si dal? Dá Červenú som dal. Asi to týkam. Dám blejžik potom radšej. Čierno. Ukončujeme video, Leo. Udzielaním piwa. A subscribe. A lajky chceme. Like, subscribe, pošli mamke, otcovi, babke. Bude dobre. Je to krásne. Hasiči? Toto kámo do toho